Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a opäť som sa pre vás rozhodla natočiť jeden tag, ale tentokrát tu nebudem sama, pretože na scénu teraz idem zavolať moju sestru. Vítaj, ahoj. Toto video sme sa rozhodli spolu natočiť preto, lebo viem, že veľmi veľa Esterkyných spolužiakov pozerá naše videá, ale teda moje videá. A teda tým všetkých samozrejme pozdravujeme. A teda povedali nám, alebo teda dostal som také avízo, že by sa páčilo nejaké video spolu, keby sme urobili. Tak sme sa teda rozhodli natočiť Sisters Tag, alebo teda sesterský tag. Je to strašne veľa otázok, takže na to pôjdeme teraz už rýchle. Začneme hneď prvou. Mary. No? No, ty máš 20... Jedna alebo dva. 20 mám. 20. 20 tento rok som mala 20. Ja každom hovorím, že máš 21. A vieš, kedy som sa narodila? Hej, to viem. No daj. 28.9.1994. No, tak a teraz je 2014, tak musím mať 20, nie? Ja, no, ty máš 13. Áno. A narodila si sa 19.4.2001. Áno. Dobrá. Fú, no, tak máš nejaké slovo? No ja mám. Tak povedz. Tak zvláštna. Divná. Divná. Dobre, dobre, budem tvrdiť ako kompliment. Ja mám tiež pre teba slovo. Režisérka. Ty si najlepšia režisérka na svete, takže musí to byť režisérka jednoznačne. Dobre. Pozrite sa na nás. Ako, to sa nedá. Za prvé je medzi nami 7 rokov vekový rozdiel, čo je strašne veľa, a za druhé my sa nepodobáme, ako možno trochu, ale nie. To podobáme hlasom. Hlas, áno, my máme že vraj strašne podobné hlasy. Takže, a už sa nám aj stalo na niektorých nahrávkach, že sme sa nerozoznali. Ak aj vy nerozoznali, netrápte sa. Ak napríklad nevidíte video a nerozoznáte naše hlasy, tak to asi aj tak nie je možno. To, aká si flegmatická, to mňa vie strašne rozčuliť, mňa to totiž to všeobecne na ľuďoch rozčuluje, že keď niečo niekomu hovorím, a on, Ja, No, alebo, no veď dobre, no tak toto ja by som vraždila vtedy. Ja neviem, ty si pravda hrozne nervózna. No ja som z teba nervózna, no, preboha. No a ja som z teba potom hrozne flegmová, ja som tak nervózna. Nie. Nie. Vôbec, absolútne. Nie, nie. Oh, tak nás to čakám. Úplne, že čo to bude. Nie, neviem. No ja som už povedala, ako keďže mi vlastne Segra striha všetky videá, všetko natáča, všetko edituje, proste všetko robí. Tak pre mňa je ona najlepšia režisérka a to je na nej úplne najlepšie, lebo proste vždy mi povie, toto urob, takto sa tvár, tu sa posaď, touto rukou nehyb, nie, teraz nehyb sa a tak a proste doprava, doľava, no takže akože ja si myslím, že toto je taká najlepšia vec na tebe, ale ako to je také momentálne, no tak ja neviem, možno, že o rok to bude niečo iné, no dávaj. No ja neviem, no. Na mne nie je nič dobré. Nie, ale tak v hĺbke duše. Aha, jasné. No, ja neviem, no tak ale tak by si sa nechal. Ešte som aj najlepšie basová gitarista. Áno, áno, ešte aj najlepšie basová gitarista. A má úžasnú kapelu. Áno, ďakujem. Dobre, tak pozdravím na celú kapelu. Presne viem. A vieš aj ty. Alebo to možno, že nevieš, pretože to nemôžeš viedieť. Vetrelci dávno vieku, to je ako totálna blbosť a chodí to na Prima Zoom a takýchto histórií SD, či ako sa to volá. To je akože úplná šialenosť o tom, že vlastne celú našu zem riadia mimozemšťania. Je tam pán, ktorého vlasy vyzerajú asi takto. Nevidíte takto. To. No, zhruba, ale má ich čierne, takto úplne proste takto. A stále na... Tu dáme fotku. A vždy vlastne v každej tej časti hovorí, že je možné, aby mimozemšťania ovládali celú našu zem? Odpoveď je áno, ale vlastne to nemôžeš viedieť. To nemôžeš viedieť je určite
jedna z našich najobľúbenejších hlášok. Vtip asi nemáme spolu, že fuj mak, ja mám veľmi fuj, rada. Mak, no. No to je, že mami, mami, čo máme dnes na obed? Hovno s makom, fuj mak. Tá so snehom. Mamo, mamo, je to... To už bolo dávno, no. To bolo tak ako... 3 roky to sa tu... Viac určite, lebo to som ešte hen tam chodila na počítač k našim, to som ešte notebook nemala, prosím, pekne. To už bolo strašne dávno a naši boli niekde na domovej schôdzi, alebo niekde proste odišli ako na... Ani nie na hodinu. A už bolo, bola zima, už to myslím, že už bola aj po Vianociach a my bývame v... Akože, ako sa to povie? Na podkrovi, alebo teda v podkrovi a máme teda strešné okna a berieme si z tej strechy sneh niekedy, keď teda naši nie sú doma. A, alebo teda hlavne keď sneží, lebo tak to ako, tento rok to nebolo zatiaľ možné. No a teda berieme si sneh a robíme si gule, raz sme si teda zobrali takúto gulu a obhadzovali sme sa tým snehom a proste Ester to natáčala a to videl som, že to nedávno mala, ako neviem, možno ho nájdem niekde, ale už asi nie. A proste to, mne ešte tiekli slzy aj rok potom, ako som si na to spomenula iba, takže to bola už najtipnejšia spomienka. My si hrozne spievame. My si spievame stále. My si spievame v aute, spievame si, keď sa malujeme, preto potom aj vyzerá tak ten make-up, ako vyzerá, lebo si proste spievame. A to je také fajn, alebo aj sme mali obdobie, kedy sme sa vždy natáčali, keď sme išli autom. Áno. Ja som šoferovala. A Segra všetko natáčala. To sme akože vlogové. Ale našťastie tie videá neuzreli nikdy svetlo sveta a dúfam, že nikdy neuzrelo, lebo to bolo. Oh, nie, neviem. Neviem. No, tak AC/DC, Kiss, no. Airborne. Airborne, áno. Nie, ja ich mám asi 30. To sa proste nedá, to je... Akože My Chemical Romance, Foo Fighters, Nirvana, Nightwish, Iron Maiden napríklad som zabudla. No a u teba, akože, neviem. Ako, ja nemám. Lebo ty počúvaš taký ten mainstream. Nie. Takže to, čo hrajú v rádiach, nie? Tak také no, ty počúvaš. No, také, čo? Okrem No, počkaj. No, takto. Akože, takto. Jedna pesnička je úplne proste the best. Od Rugbyho pod papučou. To áno. To, ak si žiaľ, že nepočujete, tak to si vypočujete. To je fakt, akože stojí za to. To je super. Ja ako nemám rada pesničky, ktoré sú v štýle rap alebo tak, ale túto pesničku. Mne, áno, mne, odkedy som začala natáčať videá, lebo odtedy sa proste malujem každé ráno. Ja som kedysi sa malovala tak ako príležitostne, že sme niekam išli, tak som sa namalovala, mala som koncert, namalovala som sa, alebo tak. Dnes proste sa ráno zobudím a ja sa musím naličiť. Ste celá. To je, no, tako, celú tvár. A teraz konturovanie a líčka a hentám a rozjasňovať a toto a... Ja nechápem proste, prečo sa toto zo mňa stalo, ale... Ale baví ma to. Ale tebe zase trvá dlhšie, kým si robíš vlasy. Tak áno, ale... Lebo moja sestra totiž to má vlasy ako slash, prosím pekne. Normálne, keď... Ja Guns N' Roses som tam to najľúbenejších skupiek. To je to. Aj ty máš nagrada Guns N' Roses. Takže, ak nepoznáte slasha, nájdete si slash, Guns... Roses a proste také vlasy má ona a potom si ich žehlí dlho hodiny, celá hodina, celé dni si ich žehlí a potom teda ich má rovné. No, takže mne je dlhšie make-up, je dlhšie vlasy. Tenisky. Jednoznačne, a to sme hovorili akože za druhú. Určite nie podpätky. Ja nemám rada vôbec podpätky, ty asi tiež nie, ja v tom neviem chodiť, takže nie. A ty nosíš aj sukne, ty nosíš hlavne šaty, keď nie. No, to... Ale častejšie nosíš nohavice. Tiež nosím, no aj ty, no ty vlastne furt. Ja nosím len nohavice. Len tak na nejakú ako? Extrémnu príležitosť. Áno, ja som ani na maturite nemala sukňu ani šaty, takže...
No, ak by sme to mali brať akože zviera zviera, tak pes ako druh. A ak konkrétna zviera, tak ty máš určite najobľúbenejšie zviera Amy. Ano. Nášho psa. Možno vložíme fotku, ak sa nám to podarí. Alebo nejaké video. Alebo nejaké video z Amy. Možno, že vám dáme dolu linky dolu, na videa no. z Amy. No tak, a ty máš akože ako druh kapibaru. Kapibara, to vám vložím ešte obrázok. To je vlastne, my máme morča, ale to je vlastne kapibara je zväčšené naše morča. Áno, naše morča je úplne krásne a také hnedé a kapibara je to isté, len keby mu narastli nohy a proste dosť sa zväčšilo. Kapibara, určite. Je najväčší hlodavec kapibara. No foťák. Ako foťák. Nič iné. Foťák, jeden, druhý, neviem koľko, nejaké statívy by si si zachránila, objektív a takéto veci. No a ty by si asi CDčka. Všetky líčidlá, čo máš, že si nahádzala do jednej tašky. A potom asi... Asi gitaru, nie? Asi to basu. Asi basu by som si prvú brala. Komédia, jednoznačne. Z tohto komédie. Ak tam nie sú vetrelci dávno vieku, tak komédia. No neviem, aký máš najobľúbenejší film. Ako vážne... Zloduch. Ja zloduch! Bože, jasné! Nemáš tu Mimoňa? Hen tam je jeden. Donesieme Mimoňa. Ja zloduch je inak asi možno, že aj môj najobľúbenejší film. Ale zaujímavé ma, že či ešte... Aaaa, vianočné dárky. Zaujímavé ma, či teda ešte prídeš na nejaký iný. A ten Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, ale to patrí do inej kategórie. Na to ešte otázka bude. Tak... Film. Neviem. Prezorím ti, strašne nerada tam chodíš a hrajú to Guns N' Roses. Toto bolo inak dobré. Všetci môžete teraz zahádať. Nerada tam chodím. Áno. What? Škola roku. Škola roku, jaj, no tak to úplne, je úplne best akože... film ever. Nejem meso. Ja nejem meso. To je to divné, čo nejem. Nejem ale... meso, ale... Asi zjedla... Čo si jedla? Jedla si niekedy kaviár? Nie, to som nejedla. Nie. To je meso. To nie je, ale... Ikry. No, ale to je meso. To... Večná dilema. No inak, lebo napríklad jem vajíčka, takže teoreticky by som mohla jesť aj ikry, nie? No, čak. Ou. Oh. Musím ochutnať kaviár. Keď som zistila, že ho môžem, ale nie. To si také jedla. Chobotnicu ja som to si jedla. Nie, ja nejem vôbec akože... Nie, nieješ vôbec. To nie je zasa. Ale nejem vôbec také nejaké divné veci, akože no, to... To vôbec nie je také... Pamätám si, že keď som bola malá, tak som raz... Bolo nejaké oslave nejaké mojej kamarátky. A že ona tam mala nejaké také chrumky a my sme to strašne veľa kombinovali s kečupom a chrenom a horčicou a tak a že to chutilo odporné. To bolo asi najdivnejšie, čo som kedy jedla. No a čo si ty kedy najdivnejšie jedla? Zubnú pastu, keď som bola malá. No to je asi taká jediná divná vec, na ktorú si aj ja pamätám. A ty si jedla konzervu. Psiu. Jo? Áno, aj granule. No, keď si jedla. Keď som ešte, teda ešte jedlo meso, no. Aj granulu som neviem, my sme úplne každá iná, ale neviem, či máme niečo vôbec, v čom sme... Teraz som pol hodinu tvarilo, že... Aspoň pol hodinu, ja som rozmýšľala. Aspoň niečo, v čom sme podobné, vôbec neviem, že či máme. Obe potrebujeme taký vlastný pokoj, taký vlastný kľud, ale každá inak. Ale tak to je také, že v tom sme si podobné. To si každý. Ale vieš čo nie, lebo niekto dokáže byť stále v nasadení, vieš? A my nie. Chápeš? Chápem. No. A my to proste nevieme. Takže ako potrebujeme takú dávku svojho vlastného pokoja a kľudu. A neviem, my sme strašne rozdielne. My vôbec v ničom nie sme, akože by sme si boli podobné alebo rovnaké. Doktora Housea, áno. Potom máš rada toho Sherlocka Holmesa, áno. Potom máš rada
tých doktúrci. Áno, ako sa volá Scrubs, doktúrci, Scrubs. Tak to chodí na príjme niekde sa mi zdá. Potom máš rada The Big Bang Theory. Áno, áno. Povedala som Big Bang. Áno, to si teda povedala. Potom máš rada tú... Máme 50 sekúnd. Tu, jak som spoznal vaši matku. Áno, How I Met Your Mother, to milujem. No, no a ty... Ja neviem, ty nemáš obľúbený seriál, či máš? Nem, ja neviem, asi nie. The Pretty Little Liars. Aha, to som zabudla. A keď sme boli malo, tak sme na Jetix pozerali Sam v kapele. To bolo na Disney. Na Disney, ježiši, prepáčte, ja už som... Viete, ja som toho zažila. Tak to teda všetko z dnešného nášho videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte určite palec hore. A palec hore očakávame, ak by ste teda chceli nejaké spoločné naše video ešte, vo dvojici. Rozmýšľali sme nad nejakými challengeami, že by sme mohli natočiť spolu, tak ak by vás niečo takéto zaujímalo, tak určite takto. A ak sa vám teda video páčilo a nemáte ešte odber, tak budem rada, ak mi ho dáte a môžete mi do komentu dole napísať, či vy máte súrodenca a či ste si v niečom podobné, lebo my sme teda zistili, že si nie sme vôbec podobné. Video samozrejme môžete zdieľať, ak sa vám veľmi páčilo, ja budem len rada a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Ahojte. To je Amy. Amyka. Ten náš pec. Ale to si vymýšľala, ukradla suse. Pozrite sa, ako sa vzpiera to. Ona ho ukradla normálne. Neukradla som. Ale hej, ale hej. Suseda teraz plače, ale chcela vyvesiť plakáty. Naozaj. Povedz im pravdu. Ale veď vážne to je môj pes, nevidíte sa, ako to podobáme. Není. Klame furt. Toto je pes. To je. No dobré. Padaj. No vidíš, ako si ho vystresovala. Ja nevieš, ako sa volá. Nemá tu nejaké meno? Nemá. Nemá meno. Niku. On sa volá Hektor. Hektor. Ale žmurkla. Ale.